Vážení diváci, vítajte v relácii s vami a pre vás želáme vám dobrý deň a nerušené sledovanie, ale aj príjemné nedeľné chvíle s nami. Najviac sa dnes venujeme poľnohospodárstvu, lebo chladná vlna koncom februára zastavila mnohé práce, s ktorými sa teraz treba poponáhľať. Začali sa aj jarné stretnutia a budeme hovoriť aj o tom, ako sa môže zarobiť prostredníctvom internetu. Mnohí vinohradníci ešte počas svätého Trifuna alebo svätého Valentína vošli do svojich vinohradov, avšak chladná vlna ich potom znemožnila v orezávaní viniča, čo treba súrne ukončiť. Okrem udržania správneho tvaru krák pri orezávaní ide hlavne aj o dosiahnutie požadovaného množstva a kvality úrody. Pozrime si a vypočujme rady odborníkov. Zimný rez je jednou z najdôležitejších prác pri pestovaní viniča. Keď vinohradníkom záleží na veľkej úrode, často nechávajú dlhé výhonky, čo môže neskoršie zapríčiniť problém pri ochrane. Treba dbať však na to, že sa rezom musí urobiť rovnováha medzi vegetatívnym a generatívnym porastom. Vinič orezávame tak, že prohľadíme, ktoré sú lastary, čiže ťažne, ktoré sú poškodené, ktoré sú vymrznuté. Keď to pozrieme všetko, keď vezmeme všetky tie faktory, hľadíme, ktoré by sme ťažne mali zoseknúť. Najčastejším spôsobom na týchto priestoroch je tzv. Geobrez. Cieľ toho rezania je, aby sme mali jeden ťažeň od 8 do 10, 12 očkov, aby bol viazaný za prvý drvot, a aby sme mali za nasledný rok ako zamenu mali čapník od 2 očka. Znači, tato hľadíme prvo ťažne, ktoré viac nepotrebujeme. Jedna ťažna napríklad je zvisok, jo zosekneme, všetky tieto zosekneme, aby sa lepšie videlo, aj one sú nám celkom nepotrebné. Tentoka vysekneme. Aj zostáva nám takáto situácia. Tentoka ťažen mal lastary, vlani mal lastary, aj tie lastary mali rod. Takže jeho vyrežeme, celkom ho vyhodíme. Aj zostáva nám, tu nám teraz zostali 3 ťažne. Tento ťažeň skrátime na asi, ak povieme, 10 očkov, aj viažeme ho za prvý drvot. Konkurenčný vystrihneme a dolný režeme na 2 očká, lebo treba rozmýšľať aj o nasledovnom roku. Tento rok 2018, tento ťažeň bude mať lastary, aj oni budú mať rod. V 2019 na jar, alebo 2018 zime na jesem, tutoka tiež budeme mať 2 ťažne, čiže lastary, jeden sem, jeden stajetok, aj ten, čo je horní. Vom jeho potom položíme, vom bude ako ťažen v 2019 roku, a tentoka dov, čo je nižší, vom bude za ten tam rok. Okrem udržania správneho tvaru krá ide hlavne o dosiahnutie požadovaného množstva kvality úrody. Každý koreň musí mať nadostač miesta, čo sa plánuje už pri samotnom vysádzaní vinohradu. Keď sa 2 metre vzdialenosti, pritom sadíme lozu jednu popri druhej. Znamená jednu sem a druhú stavím popri tutok. Takže jedna pôjde na tento bok a druhá pôjde na ten tam bok. A čo sa týka z vás to sadenia, starí naši otcovia, dedovia sadili tak, ako čo som pokazal, pri orezávaní, znači na 2 očka, sadí meter z meter, znači meter v samom rade, meter rad od radu, lebo jednoducho tak sa sadilo, lebo tak je bolja i odrodi.
Naši starí otcovia pri reze starých odrodov hlavne nechávali výhonky príliš blízko koreňu, lebo tie aj prinášali úrodu. A mladý ochranár rastlín ochotne ukázal aj jednoduchší a lacnejší, tzv. Kazarca spôsob, ktorý sa málo uplatňuje v slankamenských vinohradoch, zastúpenejší je na piesočnatej pôde. Cieľ je, aby sa nahal jeden ako ťažeň, ktorý pôjde hým do horu, hým hor, na posledný drvot, ktorý je najhrubší. Aj ten ťažen sa potom ešte spustí na ten posledný drvot, aj nahása jeden čapnik od dva puke, potom jeden zas ťažen od 6 do 8 pučikov, zas jeden čapnik od dva puke, aj ešte jedan ťažen od 6 do 8 pučikov. Tieto tu drvoti pri takom sisteme pestovanja su nepotrebne, celkom nepotrebne, lebo ťažen sa viaže len za tenko posljednji, a tie doka ťažnje čo vyhadzaju, oni budu donašati rod, a i pod ťažbou toho rodbu tie ťažnje sa spustia dolu. Mária Gombárová jedna je zo Staropazovčanov, ktorí majú vinohrad v Slankamenských vinohradoch. Na 26 árovom pozemku pestuje všetky stolové odrody hrozna a ešte vo februári pred snežením a ľadovou vlnou začala s orezávaním viniča. Rezanie viniča robím sama. Niekedy mi príde pomôcť aj môj syn. A zväčša to robím sama. Tohto roku je to dosť dobre. Neviem rozlianie očka. Takže dosť pekne to vyzerá. Veľa je roboty vo viniči? No, veľa je roboty. Od teraz pa do ksa nepočne, do geni oberačka, je to tu dosť roboty maltene každodenne. I, način to mače rád, aby sa voľak to chyčil do takej práce. Veľa je roboty od jary až po oberačku, hovorí táto vinohradníčka, ktorá sa napriek svojim vedomostiam a skúsenostiam často pýta odborníkov na rady. Po skončení rezu, keď sú teploty nad 5 stupňov, potrebné je aj zimné striekanie, najlepšie s preparátmi na bázi medi alebo kombinovanú meď s minerálnymi olejmi. Najlepšie, keď majú tie dve kombinácie tých dvoch aktívnych tvarov, to je, lebo bakar, sám bakar zachraňuje lozu proti hubám, a minerálny olej merkuje lozu voči insektov, zvlášť šov. Týmto striekaním sa vyhneme chorobám a neskoršie častému striekaniu. Túto operáciu nesmieme nijako preskočiť. Znači, myslíme urobiť aspoň raz, najlepšie dva raz alebo tri raz, aby sme zachovali jednoducho lozu. Aj tie preparáty, ktoré špecujeme, oni sa odolnejšie proti dažďu, nespierajú sa tak ľahko, ale zas treba, lebo nikdy nemôžeme ošpecovať 100%. Najky zostane miesta, ktoré majú na sebe chorobu, aj tu, tie miesta je potrebné ostriekať. Raz, dva raz, čo to znamená kalendárne pozerajúc, kedy? Pa, prvý raz napríklad treba, keď opadnú listy, asi 2-3 týždne po opadaných listov, to je tzv. Jesenské svetlo špricovania. Aj teraz napríklad ondoka čase, trochu keby sme dočekali väčšiu temperatúru, po orezávaní. Čo sa týka zimského striekania drov, ako čo sa zjavia zelenie, lastari, čiže pučike najlepšie. Te len trošku, ako sa stvori zeleno, ešte môžeme, ale ak začnú riasť, potom nesmieme nijako, lebo sama aktívna tvar, bakar, ono je veľmi korozívne, a tenoka môže zničiť listy. Ak zapozdíme, ak špecujeme, keď sa už lastari, čiže ťažne väčšej výšky. Materák pripomína, že záväzne pri ochrane viniča je nevyhnutné, aby vinohradníci chránili aj seba, a to adekvátnym oblekom, rukavicami a obuvou. No pýtame sa ho aj na radu, či vinohrad okopávať, alebo nechať trávu, ktorá sa pravidelne kosí. Ja sa zhodujem s tým, že je dobre mať trávu po viniči, ale to je dobre, keď máme dažďový rok. Ak máme rok, ktorý nemá dovoľno dažďu, ak máme suchoty,
Takže to može zapričiniti velja problemu što se tika same vinove loze. Nije buđe mać nadostač vođe, loza buđe kuburić, što bi se povedalo, a i buđe menša urod. Ak mame sistem kap po kap, što bi se povedalo, tak potom slobodnje može će travu sjać. Ajte, doka, tak, veoma je dobro mać travu pri takih tog vinjičah, jer mame trochu dolinu, ktora je strmejša, takže ak bismo stali obrabali zem, ak bismo stali robili s frezerami, zem bi postala, veoma bi bila kipra, a kje bi spadao mocniješi lejak, takže ta zem bi sa dosta kvalitetnih zemlji, ktora ima velja humusu, velja organijskih latok, bi sa spralo jedno duho do. A i da išlo bi susedovi. No. Ušli smo pri zemi, treba možda nejaké hnojivo davać teraz, alebo nije? Teraz, čo se tika prihovavanja vinjici, moglo bi sa jedino z ureju, nebo ureja naprikad sporo veľmi pomali sa odpušťa, a i otprilike mesec, dva je način da bi se rozpustila, a i kim se ona rozpusti, pomali zinđe do zemlje, pretvori se do odakle od inakšiju otvaru, takže bude potom dostupna vinove loze, a i bude vinova loza mać samim tim veću energiju, bude sebe mać azot, takže lastari pojdu, budu zrelše, budu mocniješe i sami poraz bude o mnogo ljepši. Podľa jeho názoru Pazovčania sú pedantní a usilovní, takže svoje vinice udržiavajú v dobrom stave. Teda práce vo vinici, práce v poli, ale je zvrchovalá chvíľa aj pre orezávanie v ovocných sadoch. Už 16 rokov Jan Francisty z Kulpína pestuje broskyne. Má 8 odrôd a s najmladšími nedávno zasadenými rozšíril plochu na 4,5 jutra. Broskyne sme vysadili, pretože to sa mi páči a dobre nám tu ide v Kulpíne a v Petrovci na trhu, tak jednoducho preto. Máme aj stromíky, ktoré sa suší a každý rok sa tu suší. Určitý si počet 10-20 stromkov každý rok sa vysuší. Už majú 16 rokov, už možno po niektorých kritériách je to aj veľa, ale my sme spokojní, koľko rokov už vydržali. Máte aj nové stromky? Máme nové stromky tu z tejto našej tu pravej strane vysadené. To sú stromky, ktoré som si ja štiepil, ktoré som si vezol z mojich týchto stromkov štiepy. Odrody sú tie, na ktoré sme si už zvykli našich kupcov. V ideálnom prípade by sa ovocné stromky mali orezávať dvakrát do roka. Dobre a čisto vedený rez zaistí slnečným lúčom a vzduchu prístup do koruny. Príliš husté stromy totiž ľahšie podliehajú chorobám a škodcom, ovocie je menej kvalitné a horšie sa skladuje. Najlepšie je to robiť už teraz, keď sa vidí, ako prešla zima, či púčiky nevymrzli a či je v dobrej kondícii stromík. Môže sa to robiť celú zimu, ale najlepšie je to teraz. Zimný rez sa robí skoro na jar. Úlohou zimného rezu je predovšetkým údržba formy koruny a dobrého zdravotného stavu celého stromu. Letný rez sa najčastejšie robí hneď po zbere úrody. Podporí násadu kvetov v ďalšej sezóne. Letné orezávanie nerobím. Robil by som, ale nemám času. A je to zdlhavá robota, ale je to možno osožnejšia robota ako teraz. Poškodené, dolámané a uschynajúce vetvy treba odstrániť. Plodonosný obrast, výhonky s kvetnými pukmi sa ponechávajú. Príliš veľa plodonosného obrastu však strom vyčerpáva, takže sa urodí veľké množstvo nekvalitného ovocia, na čo tiež treba dbať. Väčšie rezné rany by sa mali orezať ostrým záhradníckym nožom. Hladká rana sa totiž hojí trochu rýchlejšie ako roztrapkaná. Ak zanedbáme starostlivosť o rezné rany, rýchlo do nich preniknú drevokazné huby a začnú strom ničiť nenápadne znútra. Čistú ranu i hneď po skončení rezu odborníci radia zatrieť špeciálnym stromovým balzamom alebo štepárským voskom. Aby náter po zahriatí slnečnými lúčmi nestekal, nevysychal a nepraskal, radia pretrieť ho hustým bielým latexom s prídavkom preparátu proti hubám. Dôležité je to, aby sa stromík nepustil veľmi vysoko, aby sa videlo, čo sa naháva tohto roku, čo sa naháva za idúci rok. Skrátka, musí sa to robiť pedantne. Rodina Francistiová svoju produkciu plánuje zveľadiť a vkladajú do pestovania broskýň veľké množstvo času i prostriedkov.
Broskinje pestujemo preto že chceme sa baviť výrobou, pozdejšie sa chceme baviť výrobou alkoholických nápojov, presne pálenky z broskyni. Naša dcera študuje na technologické fakulte v Novom Sade výrobu alkoholických nápojov a chceli by sme nejaký ten náš kruh zatvoriť tou výrobou alkoholických nápojov. Vieme, že niekedy sa ovocie nemôže predať, keď sa to tak stane, ide do pálenky a pálenka vydrží. Broskyne sa pestovali ešte pre 4 miléniami v Číne. Dnes ich najviac nájdete v Taliansku a Španielsku. Vytrvalou prácou, minimálnym postrekovaním a konštantnou kvalitou Francisciova broskyňa môže celkom iste rovnoprávne súťažiť. Jedného dňa možno aj zvíťaziť. Kým poľnohospodári čakajú, aby vošli do polí, v Starej Pazove bola ešte jedna z radu zimných prednášok pre nich. Odborníci z poľnohospodárskej odbornej služby zo Srijemskej Mitrovice prizvukovali prihnojovanie a integrálnu výrobu. Je zvrchovalá chvíľa pre jarnú sejbu, avšak povečernostné podmienky nie sú na strane roľníkov. Dní prestávky pred sezónou využívajú na získavanie nových informácií. Každá prednáška odborníkov je osožná. Preto ja by navieky povolal mojich kolegov poľnohospodárov, aby boli tu na tých prednáškach. A verím, že to oni vedia. Veľmi sú tieto prednášky aj dosť ľudí príde na nich, lebo užitočné sú. Jedna, čo hovorí, informácia dobrá, viac znamená, ako vyprobovať každý rok, či to sa oplatí, či neoplatí. A takto z prednášky sa vidí už, kto to odrobil. Dnes prednáška aj o viniči, aj o ochrane. Čo vás najviac zaujíma z tohto? Pavíte takto, lebo lanský rok bol suchý. A stále sa voľaká informácia prosprava, že umelé hnojiva všetky sa neroztvorili. Vraj navodno, že sa, lebo ní sa to všetko tak je rozprávka, reku, môže byť, bude aj taká téma tu, že by sa tí zo stručnej službe, ktorí sa viac rozumejú, zaoberajú, povedia nám, povediate, zmenšite, lebo ktorý druh hnojiv hodiť aj tak, lebo to je teraz fáza, ktorá sa má uskutočniť, či sa pre lepší čas. Prednášatelia z poľnohospodárskej odbornej služby zo Srijemskej Mitrovice prizvukovali prihnojovanie a integrálnu výrobu a ako rozoznať, či ide o ochorenie byliny alebo o následok tepelných oscilácií. Žlté vrchy na pšenici napríklad nie sú ochorením, lež je to reakcia na počasie. Keď ide o použitie chemických prostriedkov, vždy sa treba konzultovať s odborníkmi a striedanie plodín je najlacnejším opatrením ochrany, prizvukovala Senka Miškovičová, ochranárka bylín. Chystáme sa, ale tento čas nám nedovolí. Jeden deň padá, druhý nepadá, potom dva dni troška sa uspelo hodiť umele do pšenici. Hnojivo aj teraz načínajú do vinici máme. Roboty je teda dosť, ale počasie ako si nedovolí. Do poľa sa už vošlo, aspoň trochu. Viem, že niektorí, ktorí ešte nestihli prichrániť žito, že to musia podchytno už urobiť. Medzi tým teraz sa také podmienky časové, že trochu je v poli blato. Niektoré operácie sa teraz nemôžu urobiť. Zoran Martinovič z odbornej služby zo Srijemskej Mitrovice hovoril aj o finančných efektoch, keďže urobil paralelu medzi žitom, repkou, olejnou, slnečnicou, kukuricou a sójou a podotkol, že by sa malo striedať aspoň 5 plodín, aby sa dosiahol želaný cieľ, keď ide o kvalitu a prínos. Staropazovčana Darka Ikera sme predstavili pred asi 5-6 rokmi, keď ešte ako základoškolák bol úspešný v kreslení, získal pre tie svoje práce aj odmeny, cestoval na Slovensko. Boli potom ešte tu niektoré odmeny a teraz sa Darko vážne zaoberá touto prácou, takže si vlastne aj zarába vďaka svojmu talentu, ale aj usilovnosti. Teda Darko, najprv nech sa venujeme tým začiatkom, že ako sa to začalo vlastne s kreslením týchto automobilov, ktoré vidíme aj v okolte.
treba tak nakreslene, ale već ima i zbjerku. Ano, to začalo pred 3 rokami, keć sam kreslio kamaratom za narođenje ako dar. Potom sam vidio že sa toho može zarobić, že bi ljudi ja kupili tije kresbi, a tak sam si urobio svoju stranicu na Facebooku, a Instagramu. A ti si vlastne kreslil ešte v základnej škole, však keď sme ťa nahrávali, keď si mal nejaké odmeny pre svoje kresby. Áno, to začalo ako hobby najviac, a teraz to už robím za peniaze, takže robím stále. Čo to znamená kresliť za peniaze? Teda je to teraz známe zamestnanie ako freelancery, alebo ako by sme to mohli pomenovať. Teda odkiaľ sa ti všetko hlásia ľudia, kreslíš to, čo si objednávajú, alebo ako? Najviac mi ľudia píšu z druhých zemov, pretože u nás to sa toľko necení. To je ľudia z Anglesky, z Ameriky, z Austrálii. Neviem, čo tak ešte poviem. Teda hlavne zo zahraničia. No, zo zahraničia najviac. A čo ich to zaujíma? Teda našli ťa na Facebooku. Čo ich to zaujíma? Osobne, no, vysvetlíš mi vlastne hodnotu toho výkresu, tej kresby a toho automobilu napríklad. Ľudia, ktorí majú tie drahšie auta, oni to volia, takže cenia tým auto. Napríklad, ako čo mám svoje auto, ja som svoje auto nakreslil, tak aj oni chcú, aby mali na múre svoje auto. Koľko si už takých napríklad výkresov urobil? Za tieto 2-3 roky, čo robím toto, okolo 100, asi 150. A povedz mi, koľko je to namáhavé kresliť pre seba, ale potom aj kresliť na objednávku, je to väčšia zodpovednosť? Pa nie, toľko väčšia zodpovednosť, pretože stále robím isto, robil to za seba alebo za nich, mám svoj kvalitet, ktorý održiavam. Kreslíš hlavne akou technikou? Najviac koristím markery a drevené farbičky. Ako sa to potom dostane do počítaču? To keď završím tém auto, ja to potom vymaľujem. Vymaľujem s telefónom a položím na Instagram, na Facebook, kde god už môžem, aby to ľudia videli, aby si mohli naručiť aj svoje. Teda objednávka, keď príde, pošľu ti svoje auto, alebo ty hľadáš od výrobcov vlastne, čiže priamo na portáloch a stránkach výrobcov automobilov, ako to auto vyzerá? Oni mi Nike píšu, pošľu mi ich fotografiu ich auta, a ja potom poviem, či je tá fotografia dobrá, či niečo myslím urobiť, aby to sa mohlo urobiť. Teda ty nakreslíš, predpokladám, že tie, ktoré vidíme na stene, sú nakreslené, bez toho, aby boli fotené, avšak reprodukované. Ty teda nakreslíš, vyfotíš to, položíš na Facebook, alebo už pošleš niekomu e-mailom. Zostáva tá kvalita? To ma zaujíma, že oni si to potom doma môžu vytlačiť, zväčšiť, alebo už ako? Kedy god som posielal, ľudia mi Nike povedali, že ten crtež Nike vyzerá lepšie, keď im stihne, nego takto cez počítač, keď vymaľujem. Možno mi prezradiť, ktoré sa to automobily najviac páčia ľuďom, ktoré sú najpopulárnejšie, ktoré najviac kreslíš? Najviac japanské, Nissan, Toyota. Tu je to aj italianské Lamborghini, Ferrari, ale najviac z Japánu. Majitelia tých automobilov, ich aj poznáš, alebo myslím, sú to možno nejakí podnikatelia a milovníci automobilov, ktorým je to taký koníček? Najviac milovateľi automobilov. Všetci máme niečo spoločné, že obľúbujeme automobily. Láska k automobilom, teda vidíme aj Ferrari za tebou napríklad. Vidíme aj tieto tuná, teda hračky, že? Automobily, makety. A keď ide o sám ten zárobok, že koľko sa tu môže zarobiť? Či je to možno aj nejaká budúcnosť? Či je budúcnosť vlastne zárobka aj na tento spôsob internetov? Môže sa dosť zarobiť. Ak sa vie naplatiť, môže sa zarobiť. Načímať aj
dobru publiku, onak povijem. A i potom dosta može zarobiti cesto. Keć povijes dosta, tak sad će smijemo pitati na cenu jedneho vikresu, alebo koliko si to mesačnje, či si možeš privirobiti jedan primjerni plat, alebo ovelja vijac? Može ovelja vijac, ako čuje srpsku primjerno. No. Jedan, ako ti je to tuto tri, A3 format, ide za 160 eur. Čo znamená závisí aj od veľkosti? Áno, aj do veľkosti znamená A3, robím na A2, aj B2 najväčšie. A ktoré sa najviac hľadajú veľkosti? To závisí do človeka, koľko ho môže priuštiť, ale najviac robím A3, uh-huh. A3 formáty. Sa stáva, že si niekto objednal jedno auto, potom chcel ešte jedno a má nejakú zbierku, alebo len každé svoje? Často sa stáva, že ľudia prídu zas posle pol a niekedy celý rok aj chcú ešte jeden alebo dva. Znovu sa vrátim na to plačenie. Často sa hovorí aj o tých, povedzme si, nepríjemných situáciách. Ako to ide s platbou? Ako je to riešené s platbou, keď zarábame cestou internetu? Najčastejšie spôsob, ktorý všetci používajú, je PayPal, a tu sa najsigurnejšie a najlepšie. Teda ty dáš výkres, oni zaplatia, alebo oni najprv zaplatia? Oni prvo zaplatia, pretože ja keď pošlem, to trvá okolo 3 týždňa, takže myslím, prvo mať ja peniaze, aby som potom mohol poslať. Lebo aj mňa to koštuje. Je to niečo čoraz viac populárnejšie vo svete, takýto spôsob zarábania? Všetko viac je populárnejšie, normálne, a ja mám konkurenciu dobrú, takže myslím, stále byť lepšie a lepšie, aby som bol na vrchu, tak poviem. Potom spolupracuješ možno aj s ostatnými, ktorí zarábajú na tento spôsob, alebo práve s niekým, kto kreslí automobily? Pa nie, my sa poznáme takto medzi sebou, ale navek je to konkurencia. Napríklad v našom okružení, v Pazove, vo Vojvodine, v Srbsku, koľko je takých chlapcov ako ty? Môžem na jednu ruku napočítať asi traja štyria. Dosť slabo. Možno z týchto priestorov, alebo z celej krajiny. Kde? Pazo Srbska, tak poviem. Aby sa získala tá kvalita, koľko ty musíš na sebe robiť, alebo koľko času tráviť pri vypracovaní jedného výkresu? Mne načím okolo od 3 do 8 hodín robote, aby som urobil jeden výkres. Stačíš to za jeden deň, teda musíš sedieť 8 hodín nepretržite, alebo potrebuješ aj prestávku? Nie, najaký to urobím na 3-4 dní. Teda začalo to ako hobby, ako koníček, ako niečo, čo sa tebe páčilo ešte, ako základoškolákovi, teraz si z toho zarábaš, teraz si už je študentom? Čo robíš vlastne? Áno, teraz študujem v Belehrade na Politechnickej škole industrijský dizajn. Čo znamená niečo spoločné s tým, čo je tebe veľmi blízke a čo chceš? Áno, to je, sa zaujíma kreslením a dizajniraním všetkého. Keď sa len vrátim na toto kreslenie, teda čo je také možno pre teba najväčšou výzvou, alebo je nejaké auto, ktoré bol problém urobiť, nakresliť vlastne? Auto ako sám nie je problém, ale niekedy je farba alebo uzadie, ktoré myslím robiť, to niekedy môže byť problém. Tu navidíme biele uzadia a ty robíš aké ešte? Áno, najčastejšie sa biele, pretože aj to sa napláca posle, pretože aj mňa viac koštuje za materiály, takže ľudia častejšie väznú bez uzadia. Ty si sám sa pustil do tohto, alebo si mal nejakú pomoc v zmysle, že si sa prizeral, ako to niekto iný robí, aby si si rozvinul tento svoj biznis? No ako malý ocko alebo mama, keď mi kreslili, tak som ja to hľadil a teraz pozdejšie na YouTube som našiel nejaké tutoriály, aby som videl, ako sa to môže urobiť. Je možno nejaká tvoja túžba, nejaké želanie, čo by si ešte chcel kresliť? Neviem, toto mi teraz ide najlepšie, kreslím aj portréty, ale s týmto som spokojný.
Koľko práce v týchto dňoch pred tebou? Je nejaká objednávka? Teraz ním to boli dosť tohto roku, už teraz som všetko završil. Kam odišla posledná objednávka? Posledná odišla do Ameriky. To znamená, že oni tam nemajú takých kresličov, alebo? Jest, to najdu sa, ale každý má svoj styl a každý vie, čo hľada. Takže mňa najdu, mám ten styl, ktorý sa im páči, takže vezmu mňa. Si spokojný s tým, čo robíš, teda aj tvoje ďalšie vzdelávanie pokračuje v tom zmysle, tak predpokladám, že želania smerujú práve za tým cieľom vlastne, aby si aj nadalej sedel za počítačom, kreslil a takto si vyrábal a mal vlastne aj osobný pôžitok z toho, čo robíš. Niekedy môže byť namáhavé, pretože stále sedím, myslím robiť pauzy, ale z domu robota pekná je. Tak ja ti želám, aby si úspešne pokračoval v tejto práci, aby sa o tebe počulo aj naďalej, len tie pekné veci, aby si mal zákazníkov, aby si pekne kreslil. Ďakujem. Ochotníci a tí, ktorí sa zaoberajú kultúrou, hovoria, že recitátori sú tí, ktorí vlastne prinášajú jar, lebo recitátori vždy otvárajú a začínajú jarné stretnutia, teda súťaže od obecných úrovní. Práve teda v piatok začala sa, čiže uskutočnila sa obecná prehliadka recitátorov. Obecnej prehliadky recitátorov v Starej Pazove zúčastnili sa 95 súťažiaci v troch vekových skupinách. Na oblastnú, ktorá sa uskutoční už na budúci víkend v Sriemskej Mitrovici, postúpili 6 dospelí recitátori zo strednej vekovej skupiny 10 a z najmladších až 12. A vo všetkých skupinách sú aj tí, ktorí recitovali po slovensky. Medzi nimi je už dlhoročná recitátorka Jana Rumanová, potom Andrej Simendič, Jelena Ardalová, aj najmladší, a to Tatiana Babinková, Mária Grbičová, Mia Jašová, Dávid Simendič. 11 rokov už recitujem od prvého roka základnej škole. Dnes myslím, že som dobre vyrecitovala, teraz budeme počuť, čo povie žiri. Ktorá to bola báseň v tomto roku a s kým si robila? Kto ťa pripravil? Pripravala ma Anna Simonovičová a vybrali sme si báseň Sľúčanosť, napísal ju Miroslav Valek. Ako sa robilo? Koľko? Robilo sa okolo mesiac dní. Mali sme trochu trampoty s výberom básni, ale vybrali sme práve tu. Toto mi už, možno 6-7 rok, ako už recitujem. Tohto roku som recitoval báseň, ktorá sa volá Malé myšlienky veľkého človeka. Je to báseň, ako, kde už dieťa rozmýšľa, čo bude, keď narastie a ako to bude zapravo, ako to vôbec ide. Či niekto príde a povie, ty budeš to aj to, alebo nejako inak. Kde nakoniec prichádza do toho záveru, že nechce byť nič iné, iba ja, iba on sebou. Povedz mi, s kým sa pripravaš? Pripravovala ma moja učiteľka Lidia Gedeľovská, takže ona mi pripravuje od začiatku, ako recitujem. Recitujem 2 roky a pripravovala ma teta Anna Simonoviča. Čo ste si to zvolili? Spoločne, alebo si ty navrhla báseň, či ona? Ona mi doniesla a sa mi spýtala, či sa mi páči. Báseň sa volá Biela móda. Ako bolo recitovať? Super. Súťažiacich hodnotili Miodrag Petrovič, herec Srbského národného divadla z Nového sadu a Miruška Kožišová, dlhoročná pedagogička a recitátorka. V tomto roku badať väčší záujem, avšak vystala pedagogická práca s deťmi. Je to všeobecný dojem. Alebo možno chýba sústavná pedagogická práca, čo vidieť na tom, že mnoho detí aj v tých starších vekových skupinách, keď vyjde na javisko, nezastane, nezačne recitovať a tá báseň nemá koniec, teda zúteka z javiska. To je ten nejaký základ, ktorým sa učí, keď ide o recitovanie. Tiež tak hodne recitátorov ponáhľa. Myslím, že to možno dôsledok nedostatočnej práce. A tiež takú poznámku som si dala, že to tiež, čo je základ,
v mladších vekových skupinách sú také normálne básničky, že sa hlavne rimujú a potom deti hlavne spievajú tie básne. Tak, ale keď ide o samotnú kvalitu, môžeme na nejaký spôsob byť aj spokojní, zvlášť tej najnižšej vekovej skupine, čo možno v Lani nebola príležitosť a škoda, že sme viacej recitátorov nemali aj v tej najstaršej vekovej skupine. Jarné stretnutie otvorila Andželka Máli, predsednička Zväzu ochotníkov Starej Pazovy, ktorá tento deň venovala všetkým poetom, ktorí nám nechali svoje city a pohľady na život. Spomenula si na doterajšie úspechy pazovských recitátorov a terajším zaželala úspešný a vysoký let. Sledujete reláciu S vami a pre vás a v pokračovaní slovko 2 o pôsobení a o činnosti oltárnych krúžkov žien, ktoré pôsobia pri Slovenskej evanjelickej cirkvi v Starej Pazove. Oltárny krúžok žien pri cirkevnom zbore Slovenskej evanjelickej cirkvi Starej Pazove pôsobí už 44 rokov a celých 25 vedie ho Katarína Forgáčová. Máme poriadky, stále isté. Pieseň, modlitba, zase pieseň, čítania článkov. Skorej, kým som bola mladšia, sme veľa chodili do návšteve nemocným. Teraz, ako som aj ja už v rokách, aj, myslím, aj do kostola prídem na aute, tak nemáme návštevu tých nemocných. Je mi ľúto. Ale tak je, ako je. Už som aj ja ostarela. A koľko to vlastne ľuďom znamenalo skôr, keď ste chodievali tých nemocných návšteviť? To je veľká radosť za tých nemocných, lebo tí patria u cirkvi a keď už nemôžu, tak sa veľmi obradujú, že sa na nich myslí, že sa ich potešilo nábožnými piesňami, modlitbou, prosbou, ďakou a tak. Ženy sa stretajú po večerných službách raz v mesiaci alebo podľa potreby. Ja poďakujem sestram týmto, čo sa predsa mladšie odo mňa, že aj ďalej sa koná tá práca, čo kedy načím, aj keď ja som nie tu prísutná, ale vykonávajú všetky práci. Čo to znamená? Koľko pomáhajú iným? Alebo čo to znamená, keď prídu sem? Čo si dajú za úlohu, že načím urobiť? No my sa tu cítime ako doma, lebo to je všetkých naše. Cirkev milujeme a cirkev sme my. My vôbec ľudia ženy, ale pravda, úloha ženská je ženská úloha. Záhradky, kostolier, táto pracovná akcia, generálka, keď sa robí. A potom mávame mieniania rúcha. To naozaj je robota, čo nemôže sama zvonárka, vtedy jej na veky pomáhať. Teraz post, keď začal, fialovo sa kladie. Príde Veľký piatok, na zelení štvrtok sa kladie čierno. To len cez Veľký piatok, zasa na Bielu sobotu kladie bielo za Veľkú noc. Potom, keď má byť Turíce, je červeno aj za Trojicu. Len tie dve nedele býva červeno. A potom je to bezslavnostná polovica cirkevního roku, tu sa trojičnie nedele, tedy je zelenvo rúcho. A keď príde advent, zase je fialovo lilovo. To vlastne všetko ženy vedia a aj robia. To, áno, to ženy vedia. Kerie nevedia, tie počujú o tých, čo vedia a prikladajú ruky.
V krúžku je 25 členiek, ktoré kresťanskú lásku robia viditeľnou a majú široké pole pôsobenia. Bolo by to už tu aj viac, lenže my máme mladší krúžok, tak oni sa stretajú ako mladší krúžok. A je to možno dobre? A dobre je, čo by nebolo. Pekne je. Jednak prídu sem. V Pazovskom cirkevnom zbore je aj mladší oltárny krúžok žien Tabita. Tento krúžok dosť dlho už existuje, myslím, že už pomaly 15 alebo tak nejako rokov. A posledných niekoľko rokov, ak smiem takto sa viedriť, ho vediem ja. To znamená, že informujem ženy, kedy sa stretneme, motivujem ženy na to, aby sme sa stretli a vediem tie nejaké naše prednášky, dávam ideju k tomu, o čom by sme hovorili na stretnutiach. Stretávame sa raz mesačne. Hovorí sa tomu, že je to mladší krúžok, ale už pomaly sa snažíme vysunúť to pomenovanie a hovoriť radšej Tabita, pretože ani neviem, či to boli mladšie ženy, ale už teraz sú od tých 15 rokov aspoň staršie, takže sú to vlastne ženy, ktoré možno predtým do kostola nemohli chodiť, lebo mali deti 20, 15, 10 ročné. Teda mali aj zamestnanie, aj nedeľa im bola proste deň odpočinku a v nedeľu potom proste neprišli veľakrát alebo vôbec na služby. A teraz 15 rokov neskôršie sa to zmenilo. Znamená, manžel ma informuje, že práve tieto ženy z Tabity dosť mu chodia do kostola. Znamená, už sú to aj penzistky a tak. A koľko nás je? Nás je možno aj do 30 niekedy na stretnutia. Hovorím, máme raz mesačne. Oblasť práce, na ktorú sa zameriavajú ženy z Tabity, je trochu iná. My robíme také zbierky, robíme second hand bazar, ktorý je už dobre známy tu v Pazove. A snažíme sa z tých zbierok pomáhať druhým osobám. Napríklad aj matkám, ktoré sú same s deťmi doma, alebo rodinám, ktoré sú v nejakých veľkých problémoch, alebo kde je napríklad člen rodiny alebo aj dieťa chore, tak sa snažíme z tých potom financií pomôcť tam v tých domácnostiach s konkrétnym niečím. A tiež proste takto viac pôsobíme diakonicky. Možno nechodíme po tých domácnostiach navštíviť chorých, ale nehovorí, že to nezíde do našej praxe, pretože ako som spomenul, už aj tie ženy sú 15 rokov staršie, ako boli na začiatku, tak už aj medzi nami sú také, ktoré ostávajú doma kvôli nejakým chorobám a tak. Takže verím, že sa nám aj to pridá do takej práce alebo oblasti nášho pôsobenia, ale viacej sa snažíme, znamená z tých financií, ktoré nazbierame, dávať, investovať do niekoho, ak treba aj do nejakého školenia alebo do niečoho pre niekoho, kto má nejakú budúcnosť. Pozerajúc sa cez dejiny, ženy boli vždy tie, ktoré dbali o iných. A tak je to aj dnes. Je to také prirodzený chod, že mnohé ženy sa snažia pomôcť nielen svojim členom rodiny, ale aj iným, a teda aj my v našom krúžku sa snažíme o to vidieť, všimnúť si ľudí, ktorí sú v nejakých potrebách. Thank you.
Do nového stretnutia, vážni diváci, želáme vám všetko dobré, želáme vám, aby ste načerpali sily na nový pracovný týždeň a tešíme sa už na to nové stretnutie na budúcu nedeľu. Majte sa pekne, dovidenia.